Je október a vonku je krásne, slnečne, teplúčko, prosto príjemne. Jeseň ako z obrázku. No z teplého počasia mi behá mráz po chrbte. A to, čo hovoria vedci, mi to dáva dobrý dôvod. Na väčšine Slovenska skončil september o cirka 3 až 4 stupne teplejší ako priemer za posledných 30 rokov. Z hľadiska teploty bol súčasný september porovnateľný s typickým júlom či augustom. Priemernou mesačnou teplotou sa september z roku 2023 zaradil na prvé miesto najteplejšieho septembra od roku 1980. Zaznamenali sme až 7 tropických dní v rade bez prerušenia. Teda, keď sa teplota vyšplhla k 30 stupňom. Svoje o tom hovorí je fakt, že tento september SHM-u nikdy nenameralo mráz. V rámci svojej staničnej siete samozrejme a pod 1000 metrov nad morom, čiže nie na štítoch Tatier. A to je dosť neobvyklý jav. Tieto dáta sú alarmujúce a určite bude potrebná aj dôkladná analýza, ktorá tieto predbežné analýzy potvrdí. Ukazuje sa, že čas sa skutočne kráti a okno príležitosti na to, aby sme konali a spomalili klimatickú krízu pod 1,5 stupňa sa zmenšuje. Preto sa naše snahy o zvrátenie tohto trendu musia o to zintenzívniť. Rok 2023 bude určite najteplejším rokom v histórii meraní. No nebojte sa, nie na dlho. Obávam sa, že čoskoro ho nahradí rok 2024. Žijeme vo svete, kde prudko stúpajú teploty, hurikány či masívne lesné požiare sa stávajú plnou normou, juh Európy sa mení na polopúšť a sucho, to je normálne už aj na Slovensku. Klimatická zmena prituhuje a extrémne prejavy počasia žiaľ pribúdajú. Stratili sme celé 10 ročia tým, že sme popírali vedu. Teraz môžeme stratiť celú planétu. No vzdať sa je to najhoršie, čo môžeme spraviť.